Takže toto je druhá časť, Toka World alebo Toka Boka. No a toto je, ako už pôjde do tej školy, tak môžeme ísť na to. To boli dnes dobré raňajky, že? Dobre som ich nachystal, áno, dobre. Teraz idem nachystať Nelka. Keď spravím raňajky, pôjdeš ju zobudiť? OK. Dám jej jednu takúto pidipárku. Tak. A ešte kečup. Tak, super. Môžeš ju ísť zobudiť. Dobre. Nelka, musíš ísť do školy, vstávaj. Nelka. No, už som hore. Prvý deň v škole, teda nie prvý deň, ale no ako v 4. ročníku. Hej, mama ti už nachystala raňajky. Pozri už, ako ten čas beží, už tam sa rozbitnilo, tak choď si rýchlo zjesť raňajky a rýchlo do školy. Párka. S kečupom. Mňam. Tak. Idem sa prezliecť. No tak ja už ťa nechám sa vychýstať. Keď tak sme na gauči. Ti mám ti šaty, aha. Už viem, nedám si tú čelenku. Dám si túto zelenú mašličku. Tak, tu budem ale ladiť. Tak ja už idem. Dobre, tak choď. Pá! Papa. Mám vás rada, pá. Aj my teba máme radi. Ahoj, papa. A ináč, zabudla som povedať, že nemám školu, takže tá škola bude desika inde. Tak, a ináč, tu sa tiež nedáte podľa hodín. Tak, ahoj. Ahoj. Takže budeme spolu chodiť? Áno. Na čo si vôbec nosila tašku? Veď sme to len prvý deň. Budeme sa len tak rozprávať. A najvyššie máme tu knihy. To som nevedela. Vieš, som v inej škole. Predtým som bola na Nábrežnej. Teraz som v Klementisovej.
Ahojte. O, jej, ahoj, nová kamarátka, super. Ahoj. My sme také dve najlepšie kamarátky, ale občas sa kamarátime aj tam s tými okuliárkami. Presne. Aha, takže to sme už všetci? Nie, chýba ešte jeden, taký chalan blondiak. Nejak ako ty. Ozaj, ja mám doma presne takú istú čelenku ako ty. To vážne? Tak to je dobrá náhoda. Tak si poďme sadnúť, nie? A na čo máš tašku? Knihy máme tu. Aha, to som nevedela. Vieš, tam, kde som ja chodila, tak knihy sme si... Tak knihy sme si nosili. Tak to je taká akási divná škola. Na čo si vláčiť? No nevadí, tak budeš mať aspoň svoje knihy. To je pravda. Tak kde si mám dať do psák? Keď tu nemáte ani lavice? Čo ja viem, tak si ho daj k tomu vozíku. Máte tu učiteľku či učiteľa? Učiteľa. Vážne? Môžete sa to trochu posunúť tam na bok, aby sme my s dievčatami si sadli vedľa seba? Budeme tie najlepšie kamarátky? Veľmi rada. Súhlasím. A už je hodina. To hej. Takže deti, som už tu. Kde sa zase ten Andrej toľko fláka, ako vždy posledný v škole. A ináč, máme tu novú žiačku. Nelku, tak sa s ňou zoznámte. My už sme sa, aj ja som sa už s ňou zoznámila. Tak to je dobré, tak sa k nej správajte slušne. Na 1. hodine sa budeme proste rozprávať, že nemáme mať mobily. To platí aj pre teba, Ester. Takže daj mobil. Ale prosím. No žiadne také. To ako prvé máme na hodine? Školský poriadok. Ďakujem. Ahoj. Tak už som tu. No, takže tento mobil si nechám po zbytok hodiny. Tak sa pozrime. Dám si rovno kávičku. Tak.
Mišo, môžeš prosím ťa vyhodiť ten pohár? Áno, pán učiteľ. Prečo si furt musí volať mňa, aby som mu išiel vyhadzovať tie jeho poháre? Čo si šomral? Nič, pán učiteľ, len som rád, že si ma vždy vyvoláte, aby som vám ho išiel vyhodiť. No, dedojko, ten Andrej Kurník tu trčí. Však to bude poznámka hneď na začiatku. Musíme teraz kvôli nemu čakať a začneme neskôr. Kto ti volá počas hodiny? Ja neviem. Tak už sa to... Dám ti tichý zvuk, aby nás to tu neotravovalo. Na budúce si ten zvuk vypínaj sama. Som tu. Prepáčte, pán učiteľ, že som prišiel neskoro. No tak to žiadne také, že prepáčte, máš poznámku. Veď už koľko meškáš. Naozaj ma to mrzí. No ja viem, že ťa to mrzí, ale pekne krásne dostaneš poznámku. A pán učiteľ, koho je to mobil? Esterín, normálne ho držal len tak v ruke, ako keby pre ňu nezvonilo. No a máš proste poznámku a basta fidli. Môžeš si sadnúť ku Ester, ste taká zohraná dvojica, lebo aj jej idem teraz zapísať poznámku. Tak si sadnite a buďte ticho. Musím vám tie poznámky pozapisovať. Nájdu page. A ináč, Andrej, prišla nová žiačka na lab, tak sa s ňou môžeš zoznámiť ako ostatné dievčatá. To je Simona a ako sa s ňou ešte aj zoznámila Milka. No tak čo na čo čakáš, idem vám dvom zapísať poznámky. Takéto roboty mi dávate hneď na začiatok. Môžeš sa vymeniť, že si má sadnúť ku Ester. Dobrá, Andrej. Takže, už som vám ti poznámočky krásne zapísal. No a teraz sa môžeme porozprávať o tom školskom poriadku. Napríklad, aké poznáte? Ja viem. No, Simona, že nemáme behať po triede. Správne. No, a Ester, ty vieš, aké napríklad? Že sú zakázané mobily na školách. Správne. No a čo, Andrej, ty aké vieš? Nechodiť neskoro. Správne.
A Milka, ty vieš napríklad aké, keď sa pozrieš na Andrea? Čo na ňom ešte vidíš zle? No, napríklad, že teda chodí neskôr, ale to povedal sám a že sa nemajú nosiť šiltovky na hodinách, že si ju má dať dolu. Presne tak! Presne tak, to sa tu človek v tejto triede musí furt rozčuľovať. Andrej, švihom si daj... Dobre, Ester, že Milka, chod si sadnúť. Andrej, i hneď mi daj tú šiltovku a dám ti ju až po zvonení. Ako Ester dám po zvonení mobil. Ale pán učiteľ, to je moja najobľúbenejšia šiltovka. Ja vám ju nemôžem dať, dostal som ju. No to mi je fuk, že si ju dostal. Daj mi ju a proste tak. Ale prosím, pán učiteľ, nemôžem si ju teda položiť aspoň na stôl? Nie. A za to, že mi odvrávaš, dostaneš ju až zajtra. Ale Ester dám mobil po zvonení. Keby si nebol drzý, tak ti dám tú šiltovku po zvonení. Pán učiteľ, prosím, len to nie. Daj si koľko chceš. Šiltovku ti dám zajtra. Idem ti dať ďalšiu poznámku na Edu Page. Pán učiteľ, keď ja vyzerám bez šiltovky tak strašne. Už ju máš tam zapísanú. Dúfam, že sa to už viackrát nestane, Andrej. Tak a teraz sa porozprávali, ja neviem o niečom proste. Dobre, máte prestávku. Zálohu máte, nájdete. Dá ho kam, prajem veľa šťastia. Ja ho nejdem hľadať. Ja tiež nie, ja tu budem takto sedieť. Ja ho budem hľadať v tomto okolí. No poďme, babi, poďme ho nájsť. Okej. Tak ja budem hľadať niekde tuto. Ja idem hľadať tam, kde je učiteľ. Tam môžeš ísť, Milka? Jasné, že hej, nám to učiteľ dovolí, akorát mu nemáme ísť do počítaču. Ináč zabudol ho vypnúť. Tak ja mu vypnem. Tak. Asi ho budeme niekde tu. Zapneme si rádio. Kde by tak mohol byť? Určite niekde tu. Po 2 hodinách. Stále ho nemáme. Nevykašľame sa na to? Nie, Nela, určite nie. Musíme ho nájsť. Ale keď Nelka má asi pravdu, vážne tu nikde není. Tak sa musíme viac snažiť. Počkaj, čo keby bol niekde pod obrazmi? Môžeme skúsiť. Normálne.
taká... taký oný tam asi bol, ale už ho asi niekto našiel pred nami. Takže už ho má asi už niekto iný. Ach nie, mohli sme ho mať. Ináč, teraz sa mi zdá, že moji rodičia majú v spálni na stolíku taký drahokam. Tak ho asi našli moji rodičia, keď chodili do školy. Čo? Takže ho máš nakoniec ty doma? Asi to tak vyzerá. Tak už nemáme byť prečo smutný. A najradšej by som ho mal ja. Teraz máme byť zase nasratý. Wow. No tak zajtra, keď tu prídeme, tak sa presvedč, či ten drahokam vážne máš. Dobre. Ja mám ten drahokam, to je skvelé. Nemáš ho ty, majú ho tvoji rodičia. No, ja viem. Vlastne hej, ale nedodíste sa kvôli tomu. Nechcem prísť hneď prvý deň o kamošky. Veď dobre. Ale tak sľubuješ, že ho zajtra doneseš namiesto tých tvojich učebníc? Sľubujem. Prisaháš? Prisahám. Tak fajn. Tak poviem učiteľovi, že už ho pred nami niekto našiel. Prišiel učiteľ, oni mu povedali, že ho majú Nelkiny rodičia a už je po vyučovaní. No viete čo, ja už idem domov, lebo už proste idem. Nemá dať predsa učiteľ už môj mobil. Asi? Tak ahojte. Čau, nezabudni na ten diamant. Lebo keď ho nebudeš mať, tak nie sme tvoje kamošky. Čo? Dúfam, že mi to rodičia dovolia doniesť, ale hádam, keď im poviem, že prídem o kamošky, tak to dúfam zabere. No jo, sľubujem, tak čaute. Som zvedavá, či ho fakt donese. Čau, čau. No, vidím, že už ty tu stojíš a čakáš na ten svoj mobil, že? Áno, pán učiteľ. No tak, tu máš Ester. Môj mobil. Ďakujem vám. Pardon, už musím končiť. Dobre, tak sa majte, deti. Tak čaute, ja už idem tiež domov. Ja sa tak nemám. Čo tu ešte robíte? Choďte už domov, ja si tu ešte musím niečo spraviť. Veď dobre. Tak a toto je koniec. Ahojte. A asi bude 3, ale tá bude neskôr.